počkaj. To je pani! Pani Lubika! To je pani, najprísnejšia pani v hre! Lubika, však si modelka, mala by sa predviesť a nie takto sa zakrývať. To budem na budúci. No to je to, vieš, modelka takáto najebaná na pumpe. Piči. Normálne, že fotím to a posielam to do všetkých modelingových akcií. Agentúr. Sven má tie správne výrazy, vieš, ja som stojka, ale Sven to pozná, tie výrazy. Však ja som jej agent, ja som Lubikin agent. Počkaj, ako sa to púšťa. No, počkaj. Tak túto fotku posielam do agentúry Top Modeling SRO Slovenská republika. Capone to všetko nahráva, tak radšej nehovor to, čo by si nemala povedať. Dobre. Dobre? Radšej nie. Dobre, a počkaj, ešte si kozy odfotím. Moc ich nevidno. Nevidno? Však počkaj, pozrieme. Ukáž kozy, Lubika. Zmezni s tým telefónom, počkaj. Choď bežným telefónom. Ja tu fotím kozy. I roztiahneš strička. Vidno len jednu do piče, vidíš to? O, aký umelecký záber, vidíš to. Ja ich mám natočené zase. Nie. Ja ťa odfotím, ako natáčaš. Hej no, ja som napíšal točný dokument, toto som už dlho nejakú zaujímavú takúto situáciu tak nemal daj sa zachytenú. nejak husto. Ja ti odfotím, ako natáčaš. To je Sven a božský Karo. Asi tak. Asi tak. Počkej, tvár sa husto, jak vyzeráš, vieš? Sa nedá tváriť husto. No? To bude úžasné. Presne tak to vyzerá. A najústejšie v hre. Najprísnejšie vyzerá Lubika. Si rozmávaný, počkaj, nehyb sa. Počkaj. Chlapci, ja idem preč. No ty úplne prestan s takýmito nezmyslami. Ale Lubika. A ty sa pozri sem. No a ty poď sem. Počkej, žena. Lubika! Jedno som obliatá, idem sa prezrieť, kapustu mi dávaj do piče, nie na hlavu, kurva! Neškrtná, kurva! Unbelievable. Unbelievable! Si zapínam! Václav, got to do. Václav. Poznáš Václava? Václav got to do. Ja sa chcem... Ty Turner. Do piča! Lubika hríze, pozor. Vieš, že hryze, ona hryze už asi 54. krát ho pohryzla. Bez si preveci. Kurva! Václav. Bez si preveci. Ale veď ja si idem preveci s tebou, ty ochlaščo. Ale veď ja ťa tu čakám. No, ty ma tu čakáš. Ty ma tu čakáš. Ja čakám. Václav, got to do. Idem si preveci. Veď dávaj, tancujem zatiaľ. Lubika dá nejaký drum. Počkaj, natočím tvoje kroky detálne. Počkaj. Nie!
Odpadávam. Nevládnem. Tá akcelerácia bola úžasná, čo si. Počuť, Lubika, myslím si, že Tutka bude rád, že si mu takto ušla. Aha, nám dali nové zábradlie. Aha, aby som ožratá mohla chodiť takto. Lubika, daj ešte nejaké záverečné vyjadrenie k dnešnému tvojmu... Počkej, dá to zasvietiť? Dá. Koniec? No, výborne. Chceš koniec? No, môžeš dať niečo na záver. Kuchčo je kokot. Ale... Aha. Daj ešte niečo. Lebo sa boskala s niekým. A hrá na mňa úplne inú hru. No, vidíš to. Ideš sa kde to? Že idem cez oné. My sme ušli tu. Ako, počkaj. Došlo mi inak správa ešte naspäť. No, daj. Je dokument, ktorý ja filmujem. Bracho Peťo. Počkaj, neviem čítať. Kvôli čomu, Debka, veď nikým nie som. Bolo to len kissing, nič viac. Rád by som vedel, kto ti to povedal, no to mi ty nepovieš. Nepíš. Vyčkaj dom. A kto to bol? S kým bol kissing? Fuck off. Fuck. Ja som najebaná, neviem písať. Fucka. Off. No vidíš, ale pekne si to napísala bez chyby. Zajtra napíšem, Lebo už som out of order. Out of čo? Mimo prevádzky. Ale. Kokos. Order. OK, Lubika, pošlem ti link na YouTube potom. Nie. Uvidíš, bude to úplne úžasné. Najhoršia najebavka v živote, a to kvôli kokotovi. Počuj, máš to tu otvorené z tejto strany? Áno. No, vynikajúco. A ja musím stávať o pár hodín. No však aj ja ináč. Uf. Tak ešte posledný message na záver. Ahoj. Ahoj, Lubika, odpadám z teba.